Ahojte, ja som Amoxis a vítam vás pri 10. dieli Minecraftu s Amunom. Čaute, už sme porazili Ender Draka. No. A zober si tento chestplate, keďže sa ti tvoj zničil. Ktorý? Lebo ja som našiel v jednej chestke 2. Áno, mne sa všetko zničilo na tom Ender Drakovi okrem prilby. A vlastne ešte topánky sa mi zničili predtým, takže už si vošiel do Endu. Áno, som tu, lenže som kde bol. Počkaj, skočím do Voidu. Počkaj, tá truhlica neviem, či nezhorí. Radšej zničím tú lavu, dobré? Zničím tú lavu, dobre, čo je tu, lebo tu bol nejaký oheň. Nechaj to tu, však dívej sa, však to je za tento. Ale aby nezhorela tá truhlica aj cesto. Povedal si, že truhlice nehoria. Ale ja neviem, ale asi nehoria. No dobre, daj tam proste obsidian, dávaj. Tak. No dobre, a ideme tam, hej? Poď. Áno, 3, 2, 1. No? Treba nejaké bloky ešte? Ja som mal stack bridlice, teraz mám už len jednu. Áno, zober nejaké bloky. Ja ti dám 59, takže budeš mať 60 a ja budem mať 64. Dobre. Počkať, takto, no. Tak. Dobre, a počkať, kde je takéto... Ten taký kríž? Presne, takéto, hej. Ten aj ja hľadám. Kde to je? To býva niekde na kraji, ale ja ho teraz hľadám. Kebyže si na tomto serveri... Mamo! Poď ku mne. Tu je. V mojom survival svete to bolo... Dostávaj sa tam. Dobre, a potom ťa teleportujem ku mne, dobre? Asi niekde tu? Hej, dobre ideš, poď. Pekne si to vypočítal. A máš perlu? Čo? Máš perlu? Áno. No, to čo tam daj. Hej. Portni ma. Amun 9 Amoxis, čak. Dobre, takže tu musíme hľadať End-City. Počkaj, znič toto, vieš čo sme vraveli. Tohoto, keď sú také tieto, a že ak bude na nejakom... Tu tak malo z toho pada. No tak mi to z toho malo. Hľadajme End-City. Tak ako... Tuto, kde sme sa, toto takto nie je End-City však. No, to je na to malá Ty budeš šaš. hľadať inde a ja inde. Dobre, ty ideš tým smerom a ja idem týmto. Ale potom, keď nájdeme End-City a aj Elytru, no tak... vtedy si ju dám asi ja a pôjdem hľadať ďalšiu, dobre? Vidím ďalší veľký ostrov. Ajajaj, už sa na mňa nasral. Ďako, halo, tu som, čo si slepý. Chápeš? Tak on sa na mňa nasere a potom sa vysere. Áno, najprv sa na mňa nasere a potom sa na mňa vysere, presne tak. Doriti! Ty beží... Kde ideš? Však tu?
A na čo? Vidíš? Tam už tie ostrovy vzadu? Toto je dosť veľký ostrov, takže ako... Nie, vieš čo tam vieš čo urobím? Kamo. Daj mi bloky, potom sa teleportujem Ender Pearl. Počkaj, uhni. Ako... Vieš, čo je dobré? Čo? Že ťa to neportí do vojdu. Som tu. Portni ma. Nebudem si míňať Ender Pearly. Kamo, tu keby bol... Počkaj. Tu je ten... Si robíte zo mňa srandu? My sme tadiaľ to prišli. To akože... A... My sme tadiaľ to prišli ani ako... Takže tým... Tak musíme ísť naspäť a opačným smerom. Dobre, ja ešte zabijem nejakého endermana. Yes, perla. Ja teba zabijem, hajzlík. Skúsim sa tam trafiť. Vieš čo je smiešné? Tak ho nezabijem, lebo ma zabije on. Výborne. Top Amun 9 Amoxis, však. Ty si debil. Čo? Ja som išiel zobrať 6 ešte Ender Pearly. Nevadí. Nestihnem. A ty si ma hitol. Dobre, tak to nejako urob. Aby sme sa dostali niekde inde. Ako ja tam skúsim hodiť Ender Pearlu. Kde? Na ten... Tam. Podarí sa mi to, ak sa mi to... Dobre. Ideme sa tam stavať ručne, ale ja nemám bloky. To je na hovno. Uhni. Nie. Si robí zo mňa riť. Ako minul som na to 3 perly. Teleportujem ťa ku mne, dobre? Počkaj. No teraz, mám 16. Ako... Počkať, skúsme z tohto ostrova sa pozrieť niekde. Či ešte nie je niekde nejaký väčší ostrov a tam či nie je End-City. Niečo tu vidím. A čo tu vidím? Nič. Nie, vidím tu pekný veľký ostrov. Presne tak. No, a kde nie je End-City, výborne. Ale aj tak naň môžeme ísť. No, čak ja už som tu dávno. Veď toto je ten, na ktorom sme boli. Čo? Si robím z teba srandu, vieš? Beriem si ďalší krompáč. Tu je tiež nejaký veľký. Dúfam, že to nie je nejaký, na ktorom sme boli. Takže... Hodíme tam Ender Pearlu? Ja už som tu. A ja som už tu. No. A treba ísť ešte aj týmto. Dávaj. Robím takúto plošinu väčšiu, aby... Vieš?
Dávaj pozor, aby sa ti neminulo a aby si negebol. Nevadí, veď ja držím shift. A chceš poletieť? Ako? Nie! Tak mi daj bloky. Haló. Please, tým pekným mečom poletíš a čo? Opovadíš. Hodím perlu, nie? Čo? Hodím už perlu. Dobre, skús. Kamo, to jak som zastal? Počkaj, poď sem. Poď sem, porti sa. Kde? Ja som už tu. Ó. A ja som tu zastal, kamo, to bol taký ochlop. No. No a ešte koľko? No týmto smerom. Toto ako je pekne vystrihnuté, alebo... Idem ku tebe, dobre? No. Čo? Počkaj, sa tam vystávam. No. Takže kde ideš? Však jako? Dobre, tak ideme odtiaľto hore. Takže týmto smerom poď. Amu, poď. Lebo ja už žiadne nemám, už mám iba chleba. No. Však a prečo si nedal na rýchly healing? No dal som si. Koľko máš chleba? 15. Áno, takže z tohto aj tak nič nebude. Dobre, hej. Takto si urobím, že ktorým smerom máme ísť. Takže môžeme vypnúť natáčanie však. No takže, no a ahojte.